Začíname s klubom číslo 2, samozrejme, ako vždy. Vieme, že nás čaká jeden náš kamarát. Čaká nás kamarát. Pinďo! No, neviem, koľká hodina odbila, každopádne po polnoci vy sledujete Cool Club 2 a sledujete Krčmovú ligu. Z Kežmarku druhýkrát, takto fantasticky sa Kežmarčania bavia, pretože skutočne sú to východňari, ako stvorení, spievajú, pijú, tancujú. Takto to vyzerá v podniku, ktorý sa volá, že na Bažante, respektíve Bažant. No a dnes nás čaká mega zábava, ale predtým, než vám predstavím troch ľudí, ktorí sa rozdajú v troch disciplínach, pozrieme sa na tie disciplíny. No a my ideme predstaviť troch súťažiacich, veľký aplauz pre devčatá, fantázia, ideme za tým prvým. Súťažiaci číslo 1, Kežmarku, aj s frajerkou má podporu, tak sa predstav. Pardon, takže moje meno je Charlie a tu je moja manželka Zuzana, nie priateľka, ale manželka. Nechcel som ťa uraziť, sorry. Nič sa nie, v poriadku, je to okej. Som rád, že vám môžem predstaviť mňa a moju manželku. Dneska toto rozvieš, hej? To uvidíte. Aha, tisícka motivúca číslo 1, Charlieho anieli. Že vraj v príbare. No to už len zvykom sa stáva v príbare všetci. Tak toto je súťažiaci číslo 2. Mňa zaujal tým, že vraj kamaráti hovoria, že nie je homosexuál, aj napriek tomu, že si hovorí Dolly Buster. Vraj máš také kozy ako ona. Skoro. Tak sa predstav skrátke. No ja som Dolly, volajú ma Dolly. A neviem, čo ti mám ešte povedať? Nič, že dneska ideš vyhrať 1000 korún. No jednoznačne, nemajú šancu. Uvidíme a ideme pozrieť na tretieho súťažiaceho. To je taký týpek, sedí tam niekde vzadu, pome. Toto je súťažiaci číslo 3, predstav sa nám. Ahoj, ja som nejaký Dušan Elvorek. Máte na ňu iba Kežmarok. A nech sa vám pekne darí. Chlapi, tak toto je Javor, tretí súťažiaci. Súťažiacich poznáme. Čo dodať? Poďme na prvú disciplínu. Je to jasné. Východ sa nezaprie. Kežmarok sa varí. Traja súťažiaci pripravení. Jedenie pice. 3, 2, 1, poďme! Sú tu dva veľmi silné fankluby. Prvý fanklub Charlieho, druhý Dollyho. Uvidíme, ako je na tom Javor. Ako to vidíš ty? A Charlieho. Kamarát? Áno, kamarát. Tu by som si dovolil taká informácia z prvej ruky. Manželka, poznáš svojho manžela, je to veľký jedák. Dneska je to pizzu mal. Bude grcať? Javor, záber! Jak to vyzerá zatiaľ? Zatiaľ to nevyzerá dobre. Výborný fanklub, tu je výborný fanklub. Ideš? Pohoda! Padám! A atmosféra graduje, a to je len prvá disciplína. Kežmarok nesklamal. Javor mu dohodil kus. Začiatočné štádium, začína to výmenou pice, končí to výmenou partneriek možno. Záber, dávaj head, ide občas, poď. Tu už sa to vymieňa, tu je to veľmi dobré, taká solidarita v Kežmarku vznikla. Zabava? Dajte. No, je dobojovaná prvá disciplína, za nami víťazom prvej disciplíny sa stáva Dolly. Jeden bod. Veľký rešpekt. Tak skús to okomentovať, aké to bolo. Bola dobrá. Veľmi dobrá. Tlak na žalúdok, nie?
Nevadí. Dúfajme, no a my sa posúvame ďalej, ideme na druhú disciplínu. Ja nemôžem nič, ale atmosféra fantastická, keď Mača nesklamali. Charlie ako prvý, Charlie, prosba na teba, ako prvý máš tú 6, vyzliec toto kurá do náha, čiže odbal ho. A pravidlá sú jasné, vrháš, ako nám hodíš, diskvalifikujem ťa, nemáš šancu vyhrať, ale ak vrhneš, máš šancu. Jasné, hýba head. 16 metrov rovných. Hádzal, no, žiaľ musím diskvalifikovať, som tvrdý. Musíš vrhnúť. Dobre, aký je tvoj vzťah k zvieratám? Veľmi dobrý. Mrazená hydina. Dobre, vrhaj. Dobre, ide o všetko. To bolo dobré. Je to 14 metrov 90 cm. Všetko vám k tomu, že Charlieho sme neuznali, začal vedieť. Javor, ideš. Vankúk, troška! Toto mi vysvetlíte, čo to bol za štýl? To bol postrelený fínsky jelen. No, ja by som tak uvedel nahradiť, vieš, ale stiku zavádam. No, aj keby som ti to uznal, je to 11 metrov, takže nič z toho. Nevadia. 70. 12, dobre, 11,70. Nič sa ja robiť, ja musím skonštatovať jednu vec, že? Víťazom druhej disciplíny sa stáva... Doli! Do nebeského balu, ja sucho v krku mám, tak koptýl ty bedny a na cestu sedám. Aj takto sa môže začať tretia disciplína, top disciplína dnešného večera v podniku na Bažante. Čaká nás pretláčanie, tak poďme rovno na pretláčanie. Samozrejme publikum fantastické. A ideme na to. 3, 2, 1, poď! Stop! Nemám slovo, tak tu sa opäť ukazuje, kto má doma manželku a komu to robí manželka. Fanklub, 3, 2, 1, hop! Je to jasné, stop! Je to možné? Ja neviem, to je iná relácia, ale ďakujeme Charliemu. Tak, nálada graduje. Ideme. Ide o všetko, ide o víťazstvo. 3, 2, 1, poď! Doli! Stop! Ja nemám slov. Doli, gratulujem ti, si fantasticky stal sa víťazom súťaženia v rámci Krčmovej ligy v podniku Bažant. 1000 korún tvojich. To čo je? To pre radosť. Ja, strašná. A teraz by sme sa mali pripomenúť, že minulý týždeň v Kežmarku v podniku Viláren sa stal víťazom tento chlapec. Áno, to bol on, avšak vzhľadom k tomu, že 3 body získal Doli a preto postupuješ do veľkého finále. Gratulujeme! Na záver ešte nebýva zvykom, ale aj nášho víťaza vyzval na pretláčanie. Vraj nejaký veľký killer stavil 3000 korún, že ťa porazí. Ideš? Akože ja mám takisto dať? Nie, ty nedáš nič. Ja nedám nič, on má, hej? Ak prehrá, dáš 3000. Hneď má Mojkeho 3000. Doli, zvílite! Tak toto tu ešte nebolo, chlapi! 3, 2, fanklub, poď! Nevadí, priatelia, ja sa s vami lúčim, ja vám ďakujem za pozornosť. Kežmarku je borec, ktorý zlomí možno Jana Germanusa. Kežmarok, rozlúčime sa za Slovenskom! Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť. V tomto momente sa lúčime z Kežmarku, Krčmová liga, ale aj na budúci týždeň z Liptovského Mikuláša. Dáme malý break a nezabudnite, Kúpol Street, čaute. Baví vás Ready. Konto mladých OTP banky Slovensko. Túto reláciu vám prináša Becherovka.